Roky sa u nás počítajú deti, že či náhodou sa nejaké nestratilo, alebo tak niečo ako sčítanie ľudu. No a pred 16 rokmi bolo jedno navyše. Vidíš? Aha. Nikto sa k nemu nepriznal. Hovorí sa, že prišlo od medveďov. A že s nimi vyrástol ako ten Maugli. Čak, ale ten vyrástal s vlkmi, ne? Čo je blbosť. Ale vyrást s medveďom sa dá. Dado vyrástol, vrátil sa a vyspí sa s pannou. Čo? A kde vlastne je Dado? Spí s pannou. A keď to dokončí, tak si ochočí medveďa. A bude patriť do našej partie. Medvedí chlapec naučí medveďa jazdiť na jednokolke. A bude mať veľa, veľa, veľa peňazí. To je jasné. Ale na tvojom mieste by som sa bála o tvojho frajera. Pretože medveď mu ukusne pindúra. Vieš, lebo Dado neprežil v medvedej ohrade, pretože mal kvetový med. Ale preto, že je medvieďa. Čo ti jebe? Žiadny chlapec nie je medvieďa. To ťa volá mama. Čo? Čo je to za nesmysel? To si fakt naozaj myslíš, že sú tu medvede? Jdeme pryč. A to tu akože ho len takto necháme? No, ale potom neuvidíte, ako dopadne stávka. Čo, že ho zožerie medveď? To nepotrebujem vidieť. A tak akože ho tu necháte len pretože gáďo? Ja zostanem. Neboj sa, Ivetka! Ja to zvládnem, budeš na mne hrdá. Števo, mňa toto naozaj nepriťahuje. Prepáč. Nie? Nie. A nenechaj sebe ho odkúšiť zadarmo. Ak je tu fakt medveď, tak to zrušte. No, stávka je stávka. Ale ten medveď v zoo bol nažratý, lebo som podplatil medveďara, aby mu dal nažrať. Medveď nerozezná, či je to kvetový, alebo aký med. Takže tým pádom sa tá stávka ruší, poď už dole. Nie, to určite nie. Kto si zaplatí, keď ho zožere ten medveď? Ja? Počkaj, to je dobrá úvaha. Števo, keď sa do sekundy neoblečieš, ja sa s tebou rozídem. Zase. A ty čo? Čo sa tam smeješ ty? A dosť. Mario, poď sem. Pusti to. Medvedi fakt na každej dedine nie sú. A my sme moderní svetskí. A na nejakého Maugliho pojebaného už dávno neveríme. Nežereme psi, nerežeme orgány. A nevylezli sme s medveďou. Veríme v hydrauliku. No paráda. Takže ty si nám klamal. Na svete je veľa klamstva. A je trošku pravdy. Ale... A tá pojebaná legenda je pičovina. Ale čo to sčítanie? Veď tam je jedno dieťa navyše a odkiaľ je potom Dado. A navyše spal s pannou. Áno? No hej. Nadia, ty si pana? No a keď nie, tak čo? Zabite ma. Ale veď tak krásne si čítala tie zložité básne. No, takže nevieme nič, môžeme ísť domu. No, keď chcete, tak môžete ostať, keď máte čas. Vyskúšajte všetky atrakcie a ten technický bordel uklíte aj tí disky tam vzadu. Tie disky? Tie kolesa od aut, ktorú som si zapamätal, neboli kolesa od aut, ale disky. Čo? Áno, kutáleli sa, ale bez auta. Točili sa? No hej. Niekto ich vezol? Tak to je jasné. Čo je jasné? Jedno dieťa bolo naviac a 12 disku chýba. Počkajte. Takže to boli tí Češi, čo ich zavreli na Myjave. Vokovič pojebaný. Presne tak. A proto ty si skončil ústave. A ich zatvorili na Myjave. Počul som to sečovci. Áno, bolo to tak. My sme sa ožrali. Oni vtedy chceli ukradnúť tú kasu, Drachenbachnu, vykradnúť. Tak si na to pamätám, sme boli ožratí. Áno. My sme ich odjebali. A oni potom ukradli tých disky z náhradných kol. Ale vždyť ja predsa nejsem Čech. Však ale vieš celkom dobre po česky. Je to Čech, ale ich zavreli na Myjave. Pojebaný Bukovič. Ja som dojatý.
Moje rodiče boli zlodeji. Dado, ale ty nesmieš byť taký istý. Rozumieš? Musíš byť lepší. Zostaneme na púť. Od zajtra ale makáme, trénujeme a medzi tým ich nájdeme.